Slovenskej republiky rokovala v prípade tunela Vyšového, sa Slovensko riadiť nemôže a nesmie. Všetci sme dneska očakávali, že vláda schváli celkový proces, ako ďalej naložiť s touto stavbou. 5,5 roka po začatí výstavby sme sa dočkali len kroku číslo 1, a to vypovedanie zmluvy dohodov, respektíve dohodov o vypovedanie spolupráce medzi Slovenskou republikou NDS a zhotoviteľom. Chcem povedať, že na toto vláda dneska rokovať vôbec nemusela. Takúto dohodu, takáto dohoda je v plnej kompetencii a uzavrieť ho mohla NDS. To znamená, že z nášho pohľadu minister Arpad Eršek a vedenie NDS len alibisticky nechali požehnať tento krok. Navyše som očakával, že v danom materiáli budú uvedené následné kroky. Toto je totiž to krok číslo 1. Je to posun v stave, v akom je táto stavba, ale prichádza 5 minút po 12. A to preto, že už v decembri 2016 súčasné vedenie Národnej dielničnej spoločnosti a ministerstvo vedelo o tom, že dôjde k tejto situácii. Následne v decembri 2017 nevyužilo jasnú možnosť ukončenia spolupráce so zhotoviteľom, nebol dodržaný najdôležitejší milník prerazenia tunelových rúr. O všetkom boli informovaní a dneska som očakával, že mal byť predložený materiál, kde v prvom bode mala byť analýza s dopadom finančným, čo nás to ďalej bude stáť, aký bude konečný účet krčmára za túto stavbu. Proces, akým spôsobom chce vláda ďalej uskutočniť verejné obstarávanie, totižto v samotnej predkladacej správe dneska je napísaná veta, že v prípade, že chceme dočerpať eurofondy aj na navýšenú cenu, musíme zabezpečiť transparentné verejné obstarávanie. Toto vôbec dneska nevieme. To znamená, že bez toho, aby bol krok B a C, sme dneska len jednoducho povedali, že končíme spoluprácu s týmto dodávateľom. Chcem upozorniť na to, že všetci dobre vieme, že prevzatie stavby, inventarizácia, nová projektová dokumentácia tej stavby v určitom štádiu rozostávanosti, proces obstarávania. My nevieme, či chce ísť vláda priamým zadaním, rokovaním bez verejnenia, riadnym výberovým konaním. Celý tento proces odhadujeme na minimálne jeden rok. To znamená, že dneska je zase všetkým jasné, že najskôr, kedy sa môže začať výstavba s novým zhotoviteľom, tak sa bavíme o začiatku budúceho roku, čiže rok 2020. To znamená, že v žiadnom prípade nemôžeme očakávať, že dojde k ukončeniu stavby do roku 2022 a my s najväčšou pravdepodobnosťou aj tak o tie eurofondy prídeme. Ale zdôrazňujem, nemôžu sa schvaľovať takéto kroky bez toho, aby sme nevedeli, ako to dopadne. Ako príklad uvediem, máme podozrenie, že toto je zámer takto riadiť krajinu, lebo na tuneli Čebrať, čiže na úseku D1 Hrubová Ivachnová, bol uzavretý dodatok v tichosti, posunutie termínu o 5,5 roka s navýšením ceny na 74 miliónov o 27%. Koľko nás bude stať tento účet za tunel Višňové? A kedy bude dostávaný tento termín? Preto vyzývam premiéra Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, aby s okamžitou platnosťou odvolal ministra dopravy Arpáda Ešeka a celé vedenie Národnej diaľničnej spoločnosti. Totižto títo ľudia sú už 2 roky plne zodpovední za stav, v akom sa táto stavba ocitla, a nie sú žiadne záruky, že tí istí ľudia ten proces prevzatia stavby do rúk štátu, vybrania nového zhotoviteľa, nedopackajú tak, ako to dopackali teraz. Následne vyzývam premiéra, aby vymenoval krízový manažment na Národnej diaľničnej spoločnosti. Slovenská republika to už pozná, raz to zažila, keď sa riešila závažná situácia vo VŽ. Prišiel zo zahraničia manažer a vyriešil dovtedy v zásade nemožnú situáciu, stabilizoval spoločnosť a pripravil ju na ďalší proces. Tento nový manažment by mal jednoznačne povedať všetkým nám, daňovým poplatníkom, vodičom, koľko nás bude stáť celý proces na konci dňa a aký bude proces nasledovať po tomto kroku, ktorý vláda urobila. Bez týchto dôvodov sa obávam, že vláda urobila dneska len jednoduchú vec, oddialila problém na ďalšie vlády a s tým, že tvária sa, že sme situáciu vyriešili. Takže z nášho pohľadu naťahuje dneska premiér Peter Pellegrini, aby konal vo veci a zabezpečil, že táto stavba vôbec bude niekedy dostávaná.
a vôbec bude dostávaná za priateľných finančných podmienok pre Slovenskú republiku. Myslíte si, že bude treba dofinancovať do nejakých možno 250 miliónov? Náš odhad sa hýbe medzi 200 až 350 miliónov eur. Ja chcem povedať, je dôležité ešte povedať, že každým dňom oddialovania následovných krokov, ktorých nevieme, ako budú presne, lebo nič sa v tom materiálne nehovorí, sa tá cena navyšuje. Každým jedným dňom sa tá cena navyšuje a v zásade dneska nikto nevie zodpovedne povedať, v akom stave je tá stavba v rozostavenosti. Technologicky vám môžem povedať, že tým, že je len z veľkej časti len tzv. Primárne ostenie a nie je urobené sekundárne ostenie, tak musí prísť audit, musia prísť špecialisti a povedať, čo treba urobiť. A zároveň ešte budúci nový zhotoviteľ si bude klásť podmienky a bude si oceňovať rizika, či vôbec túto stavbu a za akých podmienok prevezieme, lebo on bude jednoznačne zodpovedať za konečnú kvalitu diela a za ručnú dobu. Čiže my odhadujeme, že to bude, navýšenie sa dneska bavíme v rozmedzi od 200 až 300 miliónov a tá cena nemusí byť konečná. A z pohľadu toho, že dneska je jasné, že sa to nestihne odovzdať do roku 2022, tak tým pádom, že o tie eurofondy, keď prídeme, tak my to budeme musieť zacvakať celé, čiže zhruba vo výške 600 miliónov eur zo štátneho rozpočtu. A toto sme vôbec nemuseli túto situáciu mať. Ako ešte raz opakujem, kompetentní sú bezmála 3 roky vo svojich stoličkách a nekonali.